Čaute ľudia, ja som Bludera, vítajte pri novom Let's Play z hry Need for Speed Underground 2. Predom, všetci čo to teraz pozeráte a pozerali ste predo mnou českého Let's Playera Stejka, tak môžete vedieť, že to točí aj on, ale ja to točiť nič. Ja nechcem po ňom kopírovať, ale je to proste fakt veľká nostalgia, ako on sám povedal. Je to výborná hra, grafika na ten rok je podľa mňa celkom slušná. Takže hovorím, kopírovať naozaj nechcem, ale chcem sa s vami podeliť o zážitok z tejto aj graficky veľmi pekne prerobenej hry. Takže ideme. Ty vole, ideme dobre rýchlo, stopade. Jú! Zabudol som sa bradíčko. To bolo pekné, ani som nenarazil. Nechcem to spraviť aj tak, že ako išiel on s tuningovým autom hned na závody, aby si zarobil peniaze. Tak ja to nechcem robiť tak, ale ja normálne si kúpim auto a pôjdem s tým ty závody. Podľa mňa by bolo fér, kebyže ho vôbec nekopírujeme v ničom. Celkovo si teda aspoň myslím. A detaily mám nastavené na high, takže neviem prečo je tá cesta taká fakt divná. Celkovo to je nejaké divné a tu mám high detaily. Ježiši. No dobre, ideme na to. Enter shop. Dobre, ideme si vybrať auto naše prvé. Ktoré sú tu? Mazda Miata? What? Co akože? Rozmýšľam medzi týmito dvomi. Toto určite. 240X, proste fakt. To je moje vysnené auto. V tejto Need for Speed Underground, kde som si ho vždycky dával, bolo to moje vysnené auto. Ideme k tej babe, čo? Mám penízky. Trošku si dám zvuky, aby ste počuli niečo aj z hry. Dobre. Už to je lepšie. Jedeme. Ja. Hopla. Som trošku poslal. Ježiš. Tak sa nejde. Ajajaj. Jedine čo mi vadí je tá hudba. Bez urážky. A fakt tá hudba mi vadí. Return to Explore mode. Ideme si zazdiť na GSL.
hudba ma sere. Prepačte tí, čo sa im páči. Ne, táto menu môže byť, ale túto nemám rád. Jop. Hey, by the way, I forgot to mention that there's a lot of action in the city tonight. I've uploaded the race locations into your map. Go out there and start making a name for yourself. Yes, sir. Čo to je? Streetix, to je dobré. Yo, listen here. You're about to be fully... To je pohoda. To dám na prvú ránu. To je šupne. Boom. To dám jak nič. No, už som prvý. Dobre, ideme. Môj čas bol menej než minúta. Ach, bože, to sú lamy. Hey, nice race back there, but here's a little tip for you. I don't know how things worked in that cow town you came from, but just winning here ain't enough. You build your reputation by destroying your opponents. Margin of victory is as important as winning. Body shop, jo. Tam idem. Yo, unless you want your ride to look like your mom's, then this is the place for you. All your visual upgrades are here. Fenders, spoilers, side skirts, and more. Dáme si toto. Neviem ani koľko mám korún. Ale toto je epic. To? Ale nemám love. No nič, ale ideme tu nič, henty poslane, to sa k sebe najviac hodí. Hey man, if you haven't already heard, I'm in the know when it comes to all the tuner gear coming and going in Bayview. If a shop's got something prime and worth looking at, I'll hit you on your SMS and let you in on it. The stuff usually goes fast, so pay attention to your message alert. Don't thank me just yet. I haven't figured out what you owe me in return. Call you later. Pengy, jo. Zdalo sa mi to, alebo tam boli pengy? Neboli. Zdalo. Za 250, dobre teda. To je cikrajt? To nevšimol. Ne, to je šprint. Shit. Som sa lepšie rozohral. Pekne, dobre sme ich vyblokovali všetkých. Úplne si to dávam ako. Power slide. Pekne to ide. Pekný zvuk motora. Neviem prečo zvuky motora sú. Som sa osral. Rýchla trať. A poďme, rýchlo sa musíme tam dostať.
zase budujeme náskok. Čo aj trúby, 4 hodiny. Dobrý je to. Som trošku vyfeilil, ale sme prví. Koľko má výsledný? 2,26. Ježiš, ideme si kúpiť ten zadný nárazník. Akurát máme 400. Koľko je 2 plus 2? 9. 9. Diváci, viete, akú máme značku auta? To a tamto hore? Zidane. Presne tak. Výborne, Dávid. Ježiš, ten nárazník je tak pekný. Ešte si pozrieme takto, jak vyzerá to poslané k tomu. To vyzerá dobre. Orion. Všetko Orion. Ideme z toho, ako máme páni proste. Dáme si jeden závod a ukončíme epizódu. Ja kupujem vo veľkom. Ja by som chcel ísť na tento modrý závod. Nevím, že... Aha, predtým. Čo to je? Dreč? No tak to nejdem. Alebo však skúsim. Viete, že v Most Wantedoch mi to neišlo. Keď ste pozerali teda tie dve epizódy, čo som natočil ešte na starom kanáli. Ja neviem, či sa to dáva s autom. Ja neviem, či sa to dáva. Bože. Bože. Dáme Return to Explore mode. Ja neviem, či sa to dáva, to je ten problém. Options. Gameplay? Ne. Tak player. Bože. Display to nebude. Ani v audie. A tam takto do main menu. Controls, konečne.
Ja neviem, či to je shift up alebo shift down. Neviem, ale ja by som sa s vami už rozlúčil. Tak ak sa vám páčilo, ak chcete viacej epizód z tohto Need for Speed Underground, tak určite zanechajte like, komentár. A keď sa vám nepáčilo, tak dislike. A prečo sa vám to nepáčilo, ešte komentár. A keď sa vám páči moja tvorba, tak dajte odber. Čus, už sa bude. No, Opica. dobre, teraz pôjdeme tak. Aká fuka? David. No. Fundelúka. Ja neviem už. Nie, a 2 plus 2 mi povedz, koľko je. Výborne. A 5, tu, 5 plus 5? 10. Ty, výborne. 1 plus 1? 2. No, a oni mu dali zo školy výpoveď. A 4 plus 4? 9. No, 3 plus 2? 8. no. No, a teraz 100 plus 100. Poďte do riti. 100 plus 100? 2 100. Ty, to ty vieš. A 150 plus minus 2? 9. Dobre. A teraz- 20 eur koľko je? Koľko je 20 eur? 600 korun. A 5 eur? 105. 150 ty. No, čo on vie. A 10 eur? 10 eur. 100. Tu pozeraj. Nie, 10 eur. 10 eur koľko je? 600 korun. No, ideme tak. 5 eur je koľko? 150. Áno. A 10 eur? 600 korun. Nie. Dobre, 300. nie, ale, 300. ale keď sú nemecké eurá, 600. No. Tak je. A 20 eur? 600 korun. A koľko je 1000 eur? 3000. 13 000. 30, nie? Si hovoril. 30. No. No dobre, a teraz, aká fuka? Kafuka. Funde? Funde. Luka. Luka. Dobre, a kapra ľahšie poví. Kaplan. Dobre, a poď tu prečítať. Toto mu prečítaj. Tu prečítaš pánu A policajtovi. hovorím, 2 týždne bude vo správu Čítaj, pasíru. čo tu je napísané? Ko Čítaj. i. Ko o. Po i. Motorku. Jak? Motorku. Toto motorko a to... No, dobre. Tu a toto, Poď tu, toto tu. mu ukáž. A- Ja počítal, kúkaj tu. Tu som písal. A čo on má, čo tu na tričku napísané? Čo tu má? Čítaj. Je Dina. Jak? Dina. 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 No, Tina, ale nie Dina, ale Tina, to nevidíš. Poď tu. Tu poď, tu čítaj. Toto už prečítal. Toto som napísal jeho diktát. Čítaj toto tu. Ko i. Zo. Po. So. 40. Dobre. A toto písmenko je jaké? Toto tu. Ty znáš? Ja- On zná tyč. Nie, ty. Jaké? Ja neznám. Jaké písmenko? O. Dobre. A toto? Ko. Toto? Zo. A toto písmenko jaké? Po. Poď tu bližšie, ku mne. A toto? So. Dobre. A toto jaké písmenko? Ko. Toto? So. Toto? Ro. Toto písmeno? E. A všetko, jak sa povie? Celé prečítaj. Celé prečítaj. Do i. Po. So. Disko. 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 Dobre. A on, poď tu. To netráp. Nie, on, ty poď tu. Čo má on na čapke? Poď tu, čo máš ty na čapke napísané? Poď sem. No, on čo má na čapke? Čítaj, David. Zidan. Daj tú čapku. Nie Zidane, David. Motorka Zidane je. Hej, čo toto je napísané? Ko i. Po i. So i. Suzuki. Sufurski. Jak? Sufurki. Sú furky. Dobre.